Ahojte, volám sa Jim Carrey. Som skvelý komik, ešte lepší a zábavnejší herec, ktorý má na konte jedny z najlepších komédií vôbec, ako Ace Ventura, Maska, Ja, Moje druhé ja a Irena, alebo Blbý a blbší. No i keď mnohí poznáme príbeh mojej slávy, iba hrstka z vás pravdepodobne vie príbeh mojich ťažkých časov. Pochádzam totižto z chudobnej rodiny, v ktorej mal môj otec problém udržať si prácu a keď som mal 15 rokov, musel som odísť zo školy a nájsť si prácu, aby som svojej rodine pomohol zvládnuť problémové obdobie. Neskôr, keď som sa aj po odhováraní môjho otca rozhodol aj tak nasledovať svoju vytúženú kariéru stand-up komika a herca, tak som bol počas svojho prvého vystúpenia vypískaný zo stageu a keď som sa neskôr uchádzal o svoju prvú rolu v seriáli, nevzali ma. No aj napriek všetkým týmto nezdarom a odhováraniu som si išiel za svojím a ukázalo sa, že som spravil dobre, keďže neskôr som povedal jeden z najlepších svojich výrokov vôbec. Môj otec mi dal mnoho veľkých lekcií, z ktorých jedna bola aj o tom, že môžete veľmi ľahko zlyhať v práci, ktorú nemáte radi. Tak prečo potom neskúsiť niečo, čo milujete?